Star Park je jedno z najväčších tajomstiev v histórii Brawl Stars. Už roky fanúšikovia skúmajú staré videá, obrázky aj skryté odkazy, aby zistili, čo sa v tomto zvláštnom zábavnom parku naozaj deje. Väčšina ľudí si však nevšimla jednu vec. Počas celej kampane Star Park sa stále objavujú zatvorené dvere, zakázané miestnosti a oblasti, kam sa nikto nikdy nedostal. Supercell ich ukázal viackrát, ale nikdy nevysvetlil, čo sa za nimi nachádza a čo ak práve za týmito dverami sa skrýva najväčšie tajomstvo celej hry. Poďme sa na to pozrieť. Keď si pozrieme pôvodné videá zo Star Parku, môžeme si všimnúť množstvo nápisov alebo rôzne zamknuté dvere. Väčšina ľudí ich považovala len za dekoráciu, ale zamyslíme sa nad tým, prečo by Supercell venoval toľko pozornosti miestam, do ktorých sa nikdy nedostaneme. Ak by to boli obyčajné dvere, jednoducho by tam neboli. Namiesto toho sa objavujú opakovane, ako by nás mali na niečo upozorniť. Možno tieto dvere neboli vytvorené len preto, aby park pôsobil realistickejšie. Možno mali od začiatku skrývať niečo, čo sme nemali vedieť. Niektorí fanúškovia začali jednotlivé zábery spomaľovať snímku po snímke a práve vtedy objavili zvláštne detaily. Za niektorými dverami je vidieť blikajúce svetlá, inde sa objavia tiene alebo zvláštne nástroje. Niektoré zábery trvajú len zlomok sekundy a aj to stačilo na vznik desiatok teórií. Je zvláštne, že Supercell tieto detaily nikdy neodstranil. Naopak, nechal ich vo videách celé roky. Ak by išlo o chybu, pravdepodobne by ju opravil, ale možno to chyba vôbec nebola. Možno to boli úmyselné nápovedy. Ale čo ak za tými dverami nie sú kancelárie ani sklady? Čo ak tam vznikajú noví brawlery? Počas celej histórie Brawl Stars sa objavujú nové postavy, nové schopnosti, aj nové príbehy. Ale nikdy sme sa nedozvedeli, odkiaľ vlastne pochádzajú. Možno práve za týmito dverami prebiehajú experimenty, o ktorých sa v Star Park videách len nenápadne hovorilo. Možno práve tam vzniká celý svet Brawl Stars. A možno preto Supercell nikdy neukázal, čo je vo vnútri, pretože keby tie dvere otvorili, odhalili by odpoveď na všetky otázky, ktoré si fanúškovia kladú už celé roky. Možno tie dvere nikdy nemali byť otvorené. Možno niečo za nimi stále existuje a možno práve preto ich Supercell nikdy neukázal. Predstav si, že jedného dňa vyjde nová aktualizácia na Brawl Stars. Spustíš hru a po prvýkrát sa tie dvere pomaly otvoria. Otázka sa však znie. Budeme pripravení zistiť, čo sa za nimi skrýva? Alebo bolo lepšie, že zostali zatvorené?